Predposledný augustový deň, vitajte pri krátkych televíznych správach. Minister zahraničia Nikola Selakovič vyhlásil, že takmer všetci lídri členských krajín hnutia nezúčastnených krajín prijali pozvanie do Belehradu na oslavu 60. výročia od prvej konferencie tohto hnutia. Dodal, že na veľkej konferencii v hlavnom meste Srbska, ktorá bude 11. až 12. októbra, bude prítomných viac ako 35 šéfov z rôznych krajín a vyše 120 ministrov. V sobotu sa v Surduku konalo slávnostné podujatie, na ktorom sa zbratrili, teda nadviazali družbu Surduk a mesto Kamenica z okresu Leposavič z Kosova a Metochie. Príbeh začal pred pár rokmi, keď obec Stará Pazova, zvlášť Surdučania, pomohli pri výstavbe chrámu v Kamenici. V sobotu hosti privítali v centre Surduka, kde sa v Dome kultúry konala slávnostná akadémia, na ktorej bola podpísaná charta o bratstve. V rámci programu sa predstavil kultúrno-umelecký spolok, ochotnícke divadlo a hostia sa previezli aj na fiakeroch, ktoré ťahali kone. Nechýbali tu ani predstavitelia dvoch miest, Đorđe Radinović a Zoran Todić. Rýchlou a efektívnou prácou príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici chytili dvojicu VL, narodený 1983, a NK, narodený 1995, ktorí sú podozriví z trestného činu zabitia 43-ročného muža zo Srijemskej Mitrovice. Polícia 27. augusta našla v Mitrovici v časti Kameňar mŕtve telo v kufri auta značky Golf. Policajti rýchlou operatívnou prácou v blízkosti dediny Lačarak našli a identifikovali dvojicu spomínaných podozrivých páchateľov, ktorí boli okamžite zadržaní na 48 hodín a budú predvedení pred vyšší verejný súd v Srijemskej Mitrovici. V prípade sa pokračuje, policajti zisťujú presné okolnosti, ako k zabitiu došlo. Pozrieme sa aj na najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 12 740 ľudí, z nich 2335 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 1157 pacientov, 75 z nich je napojených na respirátory a bohužiaľ 12 pacientov s diagnózou koronavírus za posledný deň zomrelo. Dnes sa konalo stretnutie aktívu riaditeľov základných a stredných škôl z územia Staropazovskej obce. Okrem iného tam odznelo, že na základe aktuálnej epidemickej situácie školský rok začne riadne 1. septembra. Vyučovať sa bude podľa bežného modelu, teda všetci žiaci budú chodiť na vyučovanie priamo do školy, hodina bude trvať 45 minút a bude povinnosť nosiť ochranné rúška. Počas prvého týždňa žiaci na nižšom stupni základných škôl pôjdu do školy ráno o 8. hodine, žiaci druhého stupňa po obede. Výnimkou je len najväčšia škola v Novej Pazove, kde sa výuka realizuje podľa modelu A a B smena. Gymnázium začína prvý týždeň ráno, technická škola popoludní a ekonomická škola prváci a tretiaci idú prvý týždeň ráno, druháci a štvrtáci nastupujú po obede. To, čo sa týka samých hodín, hodiny budú trvať 45 minút, hodiny budú mať všetky, koľko je plánom i programom určené. Rozvrh je urobený, bezpečnostné prípravy sú uskutočnené, už všetky, znamená všetko je zabezpečené, aj sme prichystaní za sam začiatok nového školského roka. Odporúčanie bolo, aby nemenili triedy, takže my to budeme akceptovať, iba keď budú mať hodiny, kde bude nevyhnutné, aby odešli do kabinetu, či ide o chémiu, fyziku, informatiku a tak ďalej, potom v tých prípadoch odídu do kabinetu, ale budeme musieť zabezpečiť potom úplnú ochranu, znamená tých žiakov aj dezinfikovať tie miestnosti. Na stretnutí boli prítomní aj predstavitelia lokálnej samosprávy a polície. Tradične na začiatku každého školského roka kvôli bezpečnosti žiakov sa pokračuje v spolupráci s dopravnou políciou, ktorá bude mať službu pri prechodoch prechodcov v blízkosti škôl. Zajtra o 11. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove uskutoční tradičné podujatie odmeňovanie najúspešnejších žiakov všetkých škôl v obci Stará Pazova. Najlepší žiaci budú vyhlásení v týchto kategóriách. Žiaci,
žiaci generácie, držitelia diplomu VUK Stefanovič Karadžič, žiaci, ktorí získali niektoré z prvých troch miest na štátnych alebo medzinárodných súťažiach, ktoré organizuje ministerstvo školstva, ďalej žiaci, ktorí získali jedno z prvých troch miest na štátnych súťažiach alebo prehliadkach z oblasti umenia, športu a vedy, ktoré organizuje ministerstvo školstva, a žiaci, ktoré získali prvé miesto na obecných, medziobecných a pokrajinských súťažiach organizovaných ministerstvom školstva. Ocenenia dostanú aj najlepší učitelia, profesori, ktorí pripravovali žiakov na súťaže. Vyhlásený bude aj najlepší riaditeľ a vychovávateľ v predškolskej inštitúcii. Zajtra sa o 17. hodine v slávnostnej sále zhromaždenia obce v Bielej budove v Starej Pazove bude konať slávnostné privítanie prvákov gymnazistov z dôvodu nástupu týchto študentov do novej školy. V tomto školskom roku je do prvého ročníka gymnázia Branko Radičevič zapísaných 110 prvákov a očakáva sa, že v priebehu septembra sa tento počet môže ešte o niečo zvýšiť. Dopravná spoločnosť Lasta Sriem oznamuje, že od stredy 1. septembra vstupuje do platnosti žiacky grafikon odchodov autobusov a cena mesačných lístkov, ktoré sú už v predaji, ostáva nezmenená. Lasta a obec Stará Pazova pokračujú s aktivitou, v rámci ktorej preplácajú cestovné mesačných lístkov vo výške 80%, ak ide o dopravu v rámci Staropazovskej obce, respektíve 40%, ak žiak cestuje mimo Staropazovskej obce, potvrdil pre RTV Stará Pazova riaditeľ dopravného podniku Lasta Sriem Zoran Tomaševič. Žiaci sú povinní zakúpiť si pri okienku na autobusovej stanici tzv. Prihlasovací kartón, ktorý treba vyplniť a dať overiť najprv v škole a potom v obecnej správe. Cena mesačného lístka na linke Nová Pazova, Stará Pazova, Vojka, Stará Pazova, Golubinci, Stará Pazova, Staré Bánovce, Stará Pazova aj naďalej stojí 530 dinárov. Za mesačný lístok Nové Bánovce, Stará Pazova sa platí 670 dinárov a cena na linke Belegiš, Stará Pazova je 740 dinárov. Žiaci sú povinní vybaviť si tieto mesačné karty do 6. septembra, dovtedy môžu cestovať na júnové lístky alebo nový, riadne potvrdený kartón. Predajné okienko na autobusovej stanici v Starej Pazove je otvorené počas pracovných dní od 5. do 21. hodiny. Včera v parku pri uliciach Vinohradská a Vrtlárska v Nových Bánovciach sa zišli ľudia s humanitárnym cítením, ktorí vytvorili obrovský nápis s cieľom vyzvať celé Srbsko, aby pomohlo chorému Stefanovi Subotičovi z Belegiša, ktorý potrebuje zozbierať spolu 400 000 eur na pokračovanie liečby v Nemecku. Vytvorili obrovský nápis, ktorý sa dal prečítať len z veľkej výšky, preto nahrávanie realizovali cez dron. Nahrávka sa už od dnes zdieľa po rôznych sociálnych sieťach a vyzýva k tomu, aby občania posielali SMS správy s obsahom 360 na číslo 3030. Organizátormi tejto idei sú Neda Milič-Vikalo-Veselinovič a Boris Miľkovič. Milorad Miloševič z Šortanoviec vyrobil najlepšie biele víno a pálenku z hrozna a marhuľ. Za Slivovicu získal druhé miesto. Života Stefanovičová zo Starej Pazovy zvíťazila v kategórii Najkrajšia chata a mala najlepšie červené víno. Najupravenejší vinohrad má Radmila Stojková, za najkrajších vinohradníkov boli vyhlásení Teodora Čurčinová a Marko Ubiparič. To sú niektoré z výsledkov, ktoré odzneli na jubilejnom 20. podujatí v organizácii Združenia vojačkých Pudara v sobotu v Borovom háji v Čortanovciach. Cieľom je zachovávať tradície v oblasti vinohradníctva a vinárstva a predávať ich mladším generáciám. V múzeu v Rume je otvorená výstava s názvom Maliari a sochári Sriema. Na výstave si návštevníci môžu pozrieť 52 prác, ktoré predstavujú zaujímavú kombináciu rôznych umeleckých výrazov, štýlov a techník. Odborná porota v zložení Zdravko Vučinič, historik umenia a výtvarný kritik, a Dimitrie Kolarevič, akademický maliar, po selekcii prác na prvé miesto zvolili Liljanu Čelikovič, druhé miesto obsadil Dragan Đorđević Vajar a tretie miesto Goran Španovič, všetci sú členovia umeleckého združenia Nová Pazova. Okrem nich sú tu aj obrazy ďalších umelcov zo Staropazovskej obce, napríklad Dragana Olujičová, Mária Gužvica, Dajana Topalovičová, Vladimír Prica a ďalší. Výstava potrvá do 19. septembra.
treťom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota v Starej Pazove prehrala s OFK Bečej 1918 s výsledkom 0-3. Fénix 1995 na hosťovaní v Odžakoch vyhral na Textilcom 1-0. Omladina cez Nových Bánoviec na svojom teréne vyhral na Tisov Zadoriánu 4-2 a celý zisk z predaja vstupného bol venovaný na liečenie Stefana Subotiča. V treťom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral vo Veterniku s rovnomenným klubom 1-2. Podunavac Belegiša remizoval 0-0 s jednotou z Rumenky a z tohto zápasu tiež celý zisk z predaja vstupeniek bol poslaný na liečenie Stefana Subotiča. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral s Mladosťou z Bačkého Jarku 1-3. V treťom kole Sriemskej ligy Jadran z Golubiniec v Popinciach vyhral nad domácim Napredkom 3-2 a Srémac vo Vojke zdolal mužstvo rovnako Srémac z Deča s výsledkom 2-1. Zajtra podobne ako dnes polooblačno po celý deň, sucho a teploty v rozmedzi od 10 do príjemných 23 stupňov. Vietor mierny prevažne zo severozápadu. Počas ďalších dní rovnako polooblačno s maximálnymi teplotami o pár stupienkov menej ako v utorok. A na záver meninový kalendár dnes vo Vojvodine oslavuje Benjamín, zajtra Tichomír a Nora. Všetko najlepšie. Milí diváci, na dnes to bolo zo správ všetko. Dovidenia zajtra.